Éra Bary zasiahla našu planétu už v 19. storočí a úzkokoľajné železnice sa šírili najmä v horských terénoch vo všetkých kútoch sveta. Či to bolo údolie Lístal s Valdenburgom pri Bazileji vo Švajčiarsku, pohorie Ališanu vo vnútrozemí Tajvanu alebo čiernohronská železnica s rázovitým čiernym balogom, parné lokomotívy s osobnými či nákladnými vagónmi patrili ku koloritu krajiny. Armin Dunkel pracoval na Vandenburskej úzkokoľajnej železnici vyše 40 rokov. Das war natürlich der Lebensnerv des Tales, ja. Bol to životodarný nerv údolia. Prv mala železnica veľký význam pre nákladnú dopravu, pretože v údolí bol rozvinutý hodinársky a kovospracujúci priemysel. Úzkokoľajná železnica zabezpečovala spojenie so spolkovými dráhami a bola dôležitá aj pre rozvoj turizmu. Z roka na rok sme mali rastúci počet pasažierov. Immer steigende Zahlen, Passagierzahlen. Najmä parný vlak svojím úzkým 75 cm rozchodom bol veľmi obľúbený a populárny v celom Švajčiarsku a známy aj v celej Európe. A bola to práve Vandenburská železnica, ktorá po zrušení jej úzkokoľajnej premávky poskytla vyradené súpravy čiernohronskej železnici v máji roku 2022. Železnica v srdci Slovenska získala 17 vozňov za symbolickú cenu. O techniku sa uchádzalo viacero krajín. Švajčiarov však najviac zaujal projekt revitalizácie Čiernohronskej doliny. Získané železničné súpravy boli náročnou logistikou prevezené najprv z Bazileja riečnou cestou do Bratislavy a odtiaľ železnicou do Čierneho Balogu. Wissen Sie, als ich junger Ingenieur war, habe ich diese Fahrzeuge bei Schindler Waggon in Bratteln mit. Viete, keď som bol na začiatku profesionálnej dráhy, pracoval som v závode, ktorý ich vyrábal, takže ich poznám veľmi dobre. Samozrejme, že pociťujem istú bolesť a smútok, ale zároveň sa teším na ich nové nasadenie na Slovensku. Táto radosť prevažuje nad zármutkom. Und es ist wirklich ein ganz, ganz tolles Neubauprojekt, das wir da machen können. Und diese Freude überwiegt der Wehmut. Treba povedať, že sme skutočne na začiatku toho projektu, že toto je prvý krok, že sa nám podarilo získať veľmi kvalitné a moderné vozidlá pre prevádzku na Černohronskú železničku a celý ten systém integrovanej dopravy, ktorý plánujeme v spolupráci s Banskobystrickým samosprávnym krajom, bude potrebovať ešte veľa roboty priamo na Slovensku. Takže musíme zrekonštruovať trať, musíme pripraviť napájanie tých vozidel, buď trolejou alebo akumulátormi, musíme postaviť staničky a pripraviť celý systém tak, aby v roku 2025 mohol začať voziť pravidelne cestujúcich na trase Podbrezová Čierny Balog Dobroč. Specifická tato doprava je v tom, že se jedná o přepravu vlastně celé železnice. Není to jenom jeden vagon, jedna električka, ale je to prostě celá železnice. Těch vagonů je celkem 17, aby se to vyplatilo, aby ta přeprava byla efektivní. Takové to know-how toho, že ty všechny vagóny jsou přepraveny naraz. Využili jsme lodní přepravu kombinovanou samozřejmě i s kamiony, které kamiony museli vlastně přivést ty vagony do přístavu a do jedné lodi se to bohužel nevešlo, takže jsou vypravovány 2 lodě přímo do Bratislavy, kde se pak ty vagony budou překládat na železniční vagony, pak to půjde do Hronca.
Sestierská železnica na Tajvane patrí pod štátny úrad pre správu lesov, železníc a kultúrneho majetku, ktorý sa stará aj o to, aby táto úzkokoľajná železnica bola stále v prevádzke. Zároveň má pripomínať tajvanskej i svetovej verejnosti nielen éru pary, ale aj dôležitosť prepravy tovaru i ľudí v horskom teréne.在过去对台湾大部分的民众来说，斯洛伐克是一个非常陌生的欧洲的国家。但是在5年前，借由我们的阿里山林铁跟千里鹤龙铁路来缔结姐妹铁路之后呢，我想非常多的台湾民众开始认识到这个位于中欧的国家。那我们也很惊讶地发现到，这2条铁路，它在过去的历史，或者是在它重新修复，有着诸多的相似之处。比如说，这2条铁路都是因为过去载运这个伐木的木材而建造的，那也曾经都一度要面临到这个终止营运。然后又重新再开始。阿里山铁路其实它不只是一条铁路，我们很努力的研究了，去调查研究以后发现，原来从最源头它最珍贵的是因为它的生物多样性，因为从30公尺爬升到2451公尺，所以有经过3个林相，所以它的动物植物的生态非常的丰富。也因为这样子，所以才会有铁路建造，为了要运输这个木材。那铁路建造为了顺应这个地形，才会有很多的特殊的工法。V tomto horskom teréne žijú aj tajvanské domorodé kmene. Jedným z nich je aj kmeň Cou, ktorý v kultúrnom parku Jujupas uprostred Ališanských hôr predvádza v pestrofarebných krojoch tradičné tance a spevy. Keď postavili lesnú železnicu v horskom teréne, jej význam sa dotkol aj domorodcov. 我们知道阿里山是世界知名的一个风景区，那它另外一个重要的地方就是它是世界3大高山铁路的其中的一条，它是从平地到2000多公尺的这样子，而且它的建筑非常的特别，就是之字形，中文叫之，它是这样上去的。那这个铁路呢，其实它并没有在部落的地方。那当然这个铁路开通之后，多少在物资的运送方面会比较方便一点。虽然我们还是要走路到一个点一个站才能坐这个小火车。那不过还是会有改善一些。因为这样的铁路的建造，所以有生活、有聚落，还有艺术家能够上山，生态学家可以上山，所以它的生态艺术文化都非常的丰富。所以阿里山铁路是从生态到铁路、林业技术、聚落文化、艺术等等，才是它的完整的面貌。那在2002年的时候，台湾的文化部为了要跟世界接轨，所以盘点列出了18个世界遗产潜力点，阿里山铁路当然是其中的一条。那在2019年的时候，经过10几年的研究，终于知道它非常的重要，所以
成立的一个专责机构，就是我们现在的阿里山林业铁路及文化资产管理处，专责、专人，还有有充分的经费来去建造、去保存这一条铁路。Prínos úzkokoľajnej železničky pre každodenný život pocítili aj ľudia malebných dolín povodia Čierneho Hrona na strednom Slovensku, ktorými sa železnička tiahne. Jej celková dĺžka pôvodne dosahovala takmer 132 kilometrov a parné rušne sa šplhali až k bájnemu a tajomstvami opradenému Dobročskému pralesu. Fenomén úzkokoľajky už vyše 100 rokov ovplyvňuje charakter miestnych obyvateľov, o čom môžu svedčiť aj mnohí dobrovoľníci. Co mi tady se nějak do paměti jsou vztahy mezi lidima, že se tady cítím úplně jinak než na velkém městě, že ten druhý pomůžou, zamávají na sebe lidi, chovají se úplně jinak, než je prostě v tom Brně, no. Vráťme sa však na chvíľu do histórie. Po druhej svetovej vojne za železnou oponou komunisti prehodili výhybky a tak sa osud úzkokoľajných železníc odvíjal odlišne ako v slobodnom svete. Vo švajčiarskom Valdenburgu v roku 1953 slávnostne ukončili prevádzku parných lokomotív a zaviedli vlakové súpravy na elektrický pohon. Aj keď Čiernohronská železnica práve vtedy dosahovala vrchol kapacity prepravy dreva až 300 000 kubíkov ročne a denne sa ňou vozilo asi 250 ľudí, totalitný komunistický režim rozhodol o postupnej likvidácii úzkokoľajných železníc a obmedzoval ich prevádzku. Po vyše 100 rokoch premávku železničky koncom roka 1982 zastavili a všetko jej zariadenie malo skončiť na šrotovisku. Pred šrotoviskom zachránili železničku dobrovoľníci, ktorí neváhali a začali organizovať tábory stromu života. Vystriedali sa na nich celé generácie, aby udržali pri živote technickú pamiatku prvej kategórie. Z dôvodu veľmi lacnej nafty a celkového pokroku automobilového priemyslu v 70. rokoch začali všetky lesné železnice na Slovensku postupne rušiť a prechádzali na automobilovú dopravu. Až koncom roku 82 skončila i Čiernohronská lesná železnica ako posledná na Slovensku, uzavrela sa a do roku 85 mala byť komplet zešrotovaná. Našťastie sa našli nadšenci a predovšetkým ľudia osvietení z Banskobystrického Urbionu, ktorí hneď v roku 1983 zorganizovali tábor dobrovoľníkov. Už v tom roku 1983 som mal tu čest prísť na prvý turnus a ako 17-ročný chlapec som začal na Černom Balogu tú železničku zachraňovať. Do roku 1988 sme o ňu v podstate bojovali s lesmi, aby sa previedla majetkovo a od roku 1988 sa stala konečne samostatným strediskom pod správou vtedajšieho socialistického zvazu mládeže. My jsme sem přišli v roce 83, v tom čase ještě existovalo 36 km té původní sítě Černohronské lesní železnice. Tam měla 132 km kdysi v těch druhé polovině 20. století. A postupně, jak se zkracovala a nahrazovaly se ty trasy asfaltovými cestami, tak skončilo to až na 16-17 km, které jsme zachránili, které jsme zapsali jako Národní kulturní technická památka a které jsme začali obnovovat. A od 1.5.1992 začala slúžiť ako turistická atrakcia.
Aj vo švajčiarskom Waldenburgu bola tamojšia úzkokoľajka neoddeliteľnou súčasťou každodenného života. Generáciám slúžila nielen na osobnú prepravu, ale aj ako transport všetkého, čo sa vo Waldenburskej doline vyrobilo. A samozrejme aj ako atrakcia počas sviatkov. Ja, das war 1982. Da war das schweizerische Turnfest in Bubendorf. Bolo to v roku 1982 počas Národného sviatku v Bubendorfe. Prišli tisícky ľudí a museli sme vypravovať osobitné vlaky na posilnenie dopravy. Súpravy sa točili v 10-minútových intervaloch a celé Švajčiarsko sledovalo, čo sa u nás deje. S Waldenburskou železnicou je spojená veľká časť môjho života. Vyrastal som v susednej doline a moji rodičia boli nadšení touto traťou. Často sme sa ňou vozili na túry do okolitých hôr. Dnes je už táto úzkokoľajná trať minulosťou. Za necelé 2 roky položili na vyše 13-kilometrovej trase koľaje s metrovým rozchodom a v budúcnosti ju napoja aj na mestskú električkovú sieť v Bazileji. Bei der letzten Fahrt war ich als Fahrgast dabei und da kommen schon Emotionen rauf. Počas poslednej jazdy som sa samozrejme nedokázal ubrániť emóciám, lebo po 42 rokoch jazdenia som poznal mnohých ľudí. Mal som ich rád a oni mali radi mňa, takže tu bola silná obojstranná väzba. S Waldenburskou železnicou boli tunajší obyvatelia vždy úzko spätí a až teraz lepšie vidíme jej význam, keď 2 roky pre prestavbu nepremávala. Rozšírenie trate však ukázalo aj to, ako vyzeralo jej okolie bez elektrických stĺpov v minulosti. Ich glaube, die Leute im Tal, also die Einwohner, die sind so ähnlich, wie ich das vorhin auch von mir beschrieben habe. Verím, že obyvatelia údolia, ktorým vedie Waldenburská železnica, prijali zmeny, ale taktiež im je za úzkokoľajkou tak trochu aj ľúto, lebo im prirastla k srdcu. Na druhej strane však vidia potrebu novej trate a tešia sa z nových moderných vlakových súprav a celej infraštruktúry. Veľmi rád prídem na Slovensko pozrieť si, ako budú na trati čiernohronskej železničky jazdiť naše vláčiky. Čiernohronská železnica so súpravami z Waldenburgu jazdí naďalej aj vďaka pevnému vzťahu jej užívateľov a obdivovateľov k nej. Ich presvedčenie o jej výnimočnosti ju už 10 ročia udržiava pri živote. Jezdí tady jako dobrovolník a to pro mě znamená, musí tomu člověk mít vztah, že ten kolový vozidlo vůbec tady tomu všemu, aby to mohl dělat jakoby s láskou, ne pro peníze, ale protože ho to baví. Je. Tento úzky vzťah k technickej pamiatke, skrytej v lone prekrásnej prírody, je známy aj ďaleko za hranicami Slovenska. Napokon bez tejto vzájomnej väzby by takéto železnice nikde neprežili a stali sa obeťou bezhraničného biznisu.
我们也注意到斯洛伐克的切尼赫隆铁路，不只是重新营运这条具有历史的这个载轨铁路，那我们也注意到在四方呢，他们对于特别是对于蒸汽的这个火车头机关车，有着非常专业的这种修复跟这个维运的能力。那我们阿里山铁路现在也在积极的针对我们所有的一些蒸汽火车头，特别是所谓的这个 SHAE 的这个蒸汽机车呢，在开始进行修复。我去过斯洛伐克，好漂亮的国家，我好喜欢。那可惜我就是没有办法深入到森林，因为我知道斯洛伐克跟台湾一样，有很迷人的生态跟森林，还有这样的景观，还有农特产品等等，非常的相似。所以，我们缔结姐妹铁道是一个非常顺理成章的一个情形。那经过这几年的合作，我们希望透过这个 SHAE 的17号的合作，能够深入的去进行技术的提升，尤其能够带动观光，能够让双方能够因为铁路来结缘，因为铁路发展得更好，因为铁路不会被废线，因为铁路，所以可以双方的人民可以互相的认识。Ani kalamitná situácia v lesoch údolia Čierneho Hronu a najmä v okolí Čierneho Balogu nijako neznížila genius loci úzkokoľajnej železničky a je významnou stavbou nielen tohto regiónu, ale aj celého Slovenska. Hovorí sa, že viera dokáže aj hory prenášať. Všetci, čo sa o železničku roky starajú a vdychujú do nej duch života, túto vieru majú. Po 40 rokoch úsilia dobrovoľníkov sa dostávajú skoro všetci vrátane mňa do dôchodkového veku. Takže jedinou perspektívou a šancou pre zachovanie tej železničky do budúcnosti je profesionalizácia tej práce a vytvorenie nejakého trvalého systému verejnej osobnej dopravy. Preto sme kúpili vo Švajčiarsku tie električky a preto chceme projekt Černohronskej elektrickej železnice presadiť s pomocou VUCčka, s pomocou štátnej podpory a nejakých grantov, ktoré sa nám dúfam podarí zohnať. Takže železničku verím, že zachováme aj v tej modernej podobe, ale samozrejme zostanú zachované aj historické barné vláčiky a tie výletné vlaky tak, ako ich dnes ľudia poznajú. Takže nech to para tlačí, budúcnosť je naša. Vážení cestujúci na treťom nástupišti druhej koleji, môžete nastupovať do pravidelného vlaku smer Vidrova Dolina s odchodom o 10:30. Nech je budúcnosť Čiernohronskej železnice akokoľvek otvorená, na Slovensku máme jedinú úzkokoľajnú železnicu, ktorá je svetoznáma tým, že prechádza cez futbalové ihrisko. Každému, kto sa viezol v týchto starých vagónoch, poháňaných dymiacou parnou lokomotívou, priniesla jazda nezabudnutelný zážitok. Bolo by veľkou škodou, keby mala táto jedinečná technická pamiatka zaniknúť.